Myslím si, že už sme dali dostatok času aj vašim kolegom, aby sa presunuli sem dovnútra. Ja už som spomínal, že pri ďalšej prezentácii zostaneme tu v slovenských vodách a tak ako sme sa pred chvíľkou s našou ďalšou prednášajúcou rozprávali, tak aplikovaná informatika momentálne zažíva veľký boom a samozrejme je to veľmi dôležitý segment aj v rámci našej dnešnej konferencie a preto som veľmi rád, že v tejto chvíli na tomto pódiu môžem privítať speakerku z komunity, ktorá je mne veľmi blízka, spomínam, lebo sme spoločne trávili čas na atriových domkoch v Mlynskej doline, pretože priamo tam aj daná škola v podstate sídli. Dámy a páni, z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky prichádza so svojou prednáškou AI and Cognitive Robotics Kristína Malinovská. No. Dobrý deň. Mikrofón funguje? Zdá sa, že áno. Zdá sa, že áno. No tak my sme sa rozprávali, že táto téma je momentálne veľmi v rámci spoločnosti rezonujúca, veľmi sa tešíme na túto prednášku, tak pevne verím, že si to užijete aj vy. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som začala priamo uvedením základných pojmov. Pozerám, že si tu trošku stojím pred tým plátnom, ale to je asi v poriadku. Kognitívna veda je disciplína, ktorá sa v dnešnej dobe spomína takmer všade. Hlavne sa skloňuje v súvislosti s umelou inteligenciou a s modernými hlbokými sieťami a ich využitím. Zároveň ale chcem zdôrazniť, že je to interdisciplinárna veda, ktorá teda jedným z pilierov samozrejme je AI, ale zároveň obsahuje aj psychológiu, filozofiu, lingvistiku, antropológiu a neurovedu. A v tomto vednom odbore sa snažíme tie poznatky z týchto rôznych disciplín spájať a vytvárať niečo nové, vytvárať niečo, čo má schopnosť, systémy, ktoré majú schopnosť sa učiť, teda v kontexte kognitívnej robotiky, majú aj nejaké telo a nejakým spôsobom interagujú s ľuďmi, ale aj s okolitým svetom. Môžu nám veľa priniesť a môžu nám aj veľa pomôcť, čo sa týka aj priemyselných úloh, samozrejme, aj v kontexte tejto konferencie. Rada by som predstavila našu pracovnú skupinu. Voláme sa Cognition and Neural Computation Group. Venujeme sa prevažne výskumu umelých neurónových sietí, či už hlbokému učeniu posilňovaním, ale aj vytváraniu nových neurónových sietí a základnému výskumu v tejto oblasti. Venujeme sa vysvetliteľnosti umelej inteligencie, akým spôsobom interpretovať hlboké modely, ktoré všetci používame, ale nie vždy rozumieme tomu, čo robia. A venujeme sa aj kognitívnej robotike, ktorá je ústrednou témou tejto prednášky a novému odboru, ktorý sa volá interakcia človeka s robotom. Máme aj nejaké robotické platformy, konkrétne napríklad tohto malého humanoida, ktorý sa volá Nikorobot, ktorého práve teraz nechťať zakrývam. Uvidíte ho určite ešte v prezentácii. Ja si teraz vyskúšam pointer, no výborné. A máme dokonca teraz ponovom aj takéto chodiace, skoro humanoidné roboty, ktoré sa volajú Unitry a robíme s nimi výskum. Veľmi by som rada spomenula aj to, že sa nevenujeme len výskumu, ale aj výučbe kognitívnej vedy v rámci medzinárodného magisterského programu Kognitívna veda, ktorý je spomenutý tu. A máme aj organizáciu Slovenská spoločnosť pre kognitívnu vedu, ktorú by som tiež rada dala týmto spôsobom do pozornosti. Tu vidíte našu skupinu, konkrétne tváre. A momentálne by som chcela povedať niečo o našich projektoch a partnerstvách. Sú to nejaké vybrané projekty, z ktorých postupne dám do pozornosti hlavne Horizon projekt Teraz, ktorý sme ten minulý kalendárny rok úspešne ukončili. A našimi zahraničnými partnermi sú hlavne České technické učení v Prahe, Univerzita v Hamburgu a Taliansky inštitút pre technológiu. Máme aj slovenských partnerov, či už napríklad Slovenskú akadémiu vied alebo Technickú univerzitu v Košiciach. Čo sa týka tých projektov, tam si to môžete pozrieť na tých akronymoch alebo aj na tých názvoch. Venujeme sa teda hlavne tej humanoidnej robotike a tomu, ako interagovať s ľuďmi, či už v nejakom
terapeutickom zapojení alebo aj interpretovateľnosti a vysvetliteľnosti. No a tento konkrétne projekt TERAIS, Towards Excellent Robotics and Artificial Intelligence at Slovak University, bol náš taký, povedzme, breakthrough project, pretože sme poprvý raz na katedre dostali projekt tohto objemu. Ide o Horizon Videra schému, ktorá v podstate umožňovala našim vedcom a v podstate zapojila prakticky celú katedru a naša katedra je pomerne veľká, čiže to bol aj z tohto pohľadu úspech a umožňovala nám učiť sa od našich silných zahraničných partnerov, teda Hamburgu a Janova, IIT a University of Hamburg a mala aj celkom slušný rozpočet a išlo aj nielen teda o to robiť nejaký výskum, o ktorom ešte budem rozprávať, ale aj o to podporiť štruktúry na našej katedre a tým pádom sme umožnili rast aj osobný, aj kariérny zamestnancom katedry, ale aj vznik tzv. Research Support Unit, čo je v podstate novatorská aktivita aj dokonca v škále celej našej fakulty. Čo je kognitívna robotika? Roboty, ktoré sú humanoidné a chceme s nimi nejakým spôsobom komunikovať, žiť, používať ich, stotožniť sa s nimi, by mali mať rôzne schopnosti, ktoré pripomínajú to, čo robia ľudia. Pripomínajú to napríklad tým, že sa učia, pripomínajú to tým, že sa nám prispôsobujú v konverzácii. Potrebujú mať teda tým pádom špeciálne schopnosti. Kognitívny robot sa veľmi líši od robota priemyselného. Neznamená to, že sa tak nedá použiť, ale znamená to, že nepotrebujeme v podstate až takú veľkú precíznosť, ale potrebujeme, aby bol napríklad citlivý, aby človeku neublížil. To, akým spôsobom používame kognitívnu robotiku, nám umožňuje zároveň, čo to zistiť aj o nás samotných. Využívame znalostí z nášho interdisciplinárneho oboru, čiže z kognitívnej vedy a tým spôsobom získavame možnosť nahliadnúť aj do toho, ako funguje ľudský mozog alebo ľudská myseľ. Tým, že máme túto metodológiu, ktorá sa volá Understanding by Building. Čiže staviame preto, aby sme aj sami pochopili, akým spôsobom fungujeme. A na to teda potrebujeme humanoidné roboty a platformy, ktoré nejakým spôsobom aj telesne pripomínajú ľudí. A keď používame takúto metodológiu, tak prichádzame s technológiami aj vrátane AI, ktorá je lepšie vysvetliteľná, bezpečná a má očakávané výsledky alebo reakcie aj pre ľudí a konečných užívateľov. Už som to tu tak v podstate načrtla, tak budem v tomto pokračovať. Prečo by sme teda mali v rámci poľa interakcie človek-robot, v ktorom sa teda jednak dizajnujú inteligentné systémy, ktoré majú s ľuďmi interagovať a spolupracovať na dennej báze v konečnom dôsledku a vyvíjať spôsobom alebo metodológiou kognitívnej robotiky. No kognitívna robotika teda hlavne predpokladá, že ten robot sa bude učiť a vyvíjať, adaptovať na rôzne situácie. A zároveň tým, že študujeme nielen to, akým spôsobom nadizajnovať robota, ale aj to, akým spôsobom človek reaguje na toho robota, tak získavame poznatky na to, aby sme to správanie robota potom vylepšili. To tu zobrazujeme na nejakej tej slučke. Tiež sa snažíme urobiť robota tak, aby nielen, že my sme vedeli ako dizajnéri vysvetliť, prečo robot urobil to, čo urobil, ale aby sa robot správal voči človeku tak, že človek chápe jeho motivácie, chápe to zdôvodnenie. Tak ako keď sa rozprávate s ChatGPT, on vám porozpráva, keď mu poviete, prečo si myslíš toto, tak on sa snaží to vysvetliť. Takisto by sa robot mal snažiť toto vysvetliť, ale až už aj v tom živom kontexte, v tom, že s vami komunikuje, v tom, že robí nejaké akcie rukami, to, že pokýve hlavou a tak ďalej. Takýmto spôsobom
a to už máme vyskúmané, máme z toho aj nejaké výsledky, vieme docieliť to, že ten robot bude zároveň dôveryhodný pre človeka. Prospekt kognitívnej robotiky, to už je niečo, čo už tu máme, povedzme aj zo 30 rokov aj viacej, je využitie nielen v priemysle, ale napríklad v zdravotníctve, v domácnosti, v inteligentných autách a tak ďalej a tak ďalej. Vedela by som dať veľa príkladov rôzneho výskumu, ale skúsim povedať len zo pár takých konkrétnych podľa toho, jak mi vyjde čas, z toho, čo sme robili v našej skupine. Tuto teda ten súvis, ja si myslím, že je to zjavné podľa toho, čo som zatiaľ povedala, vyvíjať neurónové siete, ktoré sú inšpirované ľudským mozgom, čiže nejakým spôsobom biorealistické, je veľmi dôležité. Možno to nie je taký boj o to, aby to bolo čo najefektívnejšie riešenie, ale o to získať nejaké konkrétne vlastnosti, ktoré do budúcna znamenajú, že sa vieme zladiť s tými robotmi, s ktorými tak či tak asi skôr či neskôr budeme žiť. Zároveň tie roboty majú spoznávať prostredie cez svoju telesnú skúsenosť, nie len tým, že my im povieme, že tu je stolička, tu je lyžička, tu je človek, ale aby si vedeli navnímať to prostredie a aby svoje skúsenosti vedeli do svojej inteligencie prevteliť tým, ako to prežívajú. Čo je tiež veľmi dôležité práve pre tú adaptovateľnosť pre rôzne situácie a pre rôzne prostredia. Interakcia človeka s robotom je niečo, čo sme teda mali ako hlavný výskumný pilier popri aj tej kognitívnej robotike aj v tom našom Terajs projekte. Zameriavali sme sa hlavne na to, aby sme budovali technológie a roboty, ktoré budú dôveryhodné, interpretovateľné a vedomé si človeka. To už som tu v podstate tiež načrtla, toto je len zase nejaká pripomienka toho, čo už som tu hovorila. A z pohľadu AI samozrejme teda potrebujeme používať metódy vysvetliteľného učenia, metódy vysvetliteľnej umelej inteligencie, aby sme ich potom vedeli do našich robotických systémov implementovať. Myslím, že už prichádzam na časť o Terajs projekte a za chvíľu pôjdu tie ukážky toho, čo sme teda vyskúmali nejakých konkrétnych výskumných projektov, či už z oblasti human-robot interaction alebo kognitívnej robotiky. Tuto sme v tom Terajs projekte zároveň dali do súvzťahu, hej, že akým spôsobom súvisí to, že ten robot si uvedomuje človeka, potom to prispieva k tomu, že je pre človeka dôveryhodný. Potom ak používame metódy vysvetliteľnej umelej inteligencie, tak zase vieme povzbudiť človeka, aby dôveroval robotovi, pretože robot vie popísať, prečo nejakým spôsobom jednal, alebo prečo niečo povedal, prečo niečo urobil. Zároveň je veľmi dôležité, aby sme nielen vyvíjali to, akým spôsobom ten robot pôsobí na človeka, lebo to vieme v podstate pre tie účely toho výskumu aj naskriptovať. Naskriptovať znamená, že my presne povieme tomu robotovi scenár, odmeriame, ako rôzni ľudia na toho robota reagujú, vyhodnotíme štatistické výsledky. Ale keď to chceme nejakým spôsobom prevteliť aj do praxe, chceme, aby ten robot bol inteligentný, aby to správanie nebolo predpísané, aby sa vedel adaptovať na tú situáciu a zároveň tiež veril človeku. Lebo môže sa stať, že keď robot nevie vyhodnotiť, čo ten človek robí, tak nevie tiež reagovať správne v nejakej situácii. Takže aj takýto výskum sme robili spolu s našimi partnermi. Či už na projekte Terajs, alebo teda ideme s tým aj pokračovať v tom smere vysvetliteľnej inteligencie a robotiky. Dávali sme ďalšie žiadosti aj s týmito a ďalšími partnermi a tak ďalej. Tuto by som v prospech času možno, že ani netrávila až tak veľa na tomto slajde, pretože vidíte, že zoznam aktivít, ktoré človek môže robiť v takomto veľkom kolaboratívnom nadnárodnom projekte je celkom že veľa. Tu sú zobrazené nejaké piliere nášho výskumu a tento diagram ukazuje to, že každá strana v tej medzinárodnej spolupráci priniesla nejakú doménu a nejakú doménovú znalosť, ktorá bola typická a pre
pre každého z partnerov, povedzme, dominantná. Že každý z partnerov, aj keď sme teda my v rámci schémy boli tí, čo sa učíme, tak sme zároveň prinášali aj nejakú našu expertízu a obohacovali sme sa navzájom. Preto tieto medzinárodné spolupráce sú veľmi dôležité. A nemusia byť len medzinárodné. Samozrejme, vždycky treba spolupráce na rôznych úrovniach. Dôležitým aspektom z výskumného hľadiska je, že sme pracovali s dvoma podobnými robotickými platformami a to je tento Nico robot, ktorý je pomerne nenákladný prototyp, ktorý vyvinuli naši partneri v Hamburgu a toto je tzv. iCap, ktorý je zatiaľ, a už je teda na trhu povedzme 20 rokov, neviem teraz z hlavy povedať, ale je to zatiaľ najvernejším napodobením človeka, teda konkrétne ľudského dieťaťa, aj čo sa týka možnosti pohybu, aj stupňov teda tzv. Stupňov voľnosti. Čiže to, akým spôsobom dokáže manipulovať, interagovať a akým spôsobom pôsobí na človeka, je zatiaľ asi najlepšie podanie. Samozrejme, potom existujú aj iné platformy, ktoré už vyzerajú naozaj skoro ako ľudia, ale s nimi sa zase nedá robiť ten základný výskum. Pretože napríklad, povedzme, nemajú tie ruky. Nemajú ruky, ktoré sú podobné našim. Nemajú takéto kĺby. Môžu mať len málo stupňov voľnosti a málo možností napríklad pre jemnú manipuláciu. Momentálne máme napríklad tie Unitry roboty s veľmi detailnými rukami, ale tie zase nemajú tvár. Takže to je tiež niečo, čo budeme musieť vyriešiť. Prečo? Ešte dohovorím, že výskumne dôležité teda je mať rôzne platformy na rôznych miestach, aby sme vedeli reprodukovať ten výskum. Lebo to je niečo, na čo sa možno teraz až tak veľmi neprihliada, ale reprodukovateľnosť výskumu je alfa a omega. Prečo som hovorila o tom, ako ten robot vyzerá, ako pôsobí na človeka? Keď robíme human-robot interaction výskum, skúmame to, akým spôsobom človek vníma robota, akým spôsobom sa človek prispôsobuje robotovi, akým spôsobom vieme zapôsobiť na človeka tak, aby robota bral ako partnera. Ono to vyzerá triviálne, ale nie je to až také triviálne, je to veľmi dôležité toto skúmať. A v tomto konkrétnom výskume, čiže už idem na nejaké tie showcase príklady, sme mali také veľmi zaujímavé zapojenie a spoluprácu nielen teda s IIT v Janove, ale aj s jedným inštitútom v Japonsku, aj s ďalšími inštitúciami. A tuto potom, keď vidíte tento druh slajdu, tak nás podkuje nejaký konkrétny publikačný výstup. A v tomto prípade sme teda toto robili aj s tými rôznymi dvoma platformami, Taliani s iCabom, my s robotom Nico. A naučili sme Nika si pozrieť, čo človek nakreslí a prekresliť to, ale aj nakresliť niečo pre človeka tak, že týmto sme vlastne skúmali, ako bude človek prispôsobovať svoje kreslenie tomu robotovi. Čiže robot najprv pozoruje, ako človek niečo nakreslí a potom to akože prekreslí. Už to rovno otočí, nech sa ten človek na to dobre pozerá, tak myslím, že ľuďom je celkom jasné, že to nie je dieťa, ale robot a tým pádom sa očakáva, že ten robot má nejaké robotické vlastnosti, ale tuto je schematicky zobrazené, že čo sme my vlastne s tými ľudskými kresbami museli urobiť, aby sme docielili pre toho človeka tú uveriteľnosť, že je to síce robot, ale zároveň mám pocit, že to je dieťa. A čo nám teda vyšlo veľmi zaujímavé je, že ľudia naozaj zmenili svoj štýl kreslenia. Zmenili svoj štýl kreslenia a správania sa voči tomu robotovi, pretože ten robot jednak vyzerá ako dieťa, kreslí ako dieťa a postupne začali robiť svoje kresby väčšie, s menším detailom, aby to ten robot zvládol. To bol jeden taký príklad tej spolupráce alebo interakcie človeka s robotom. Ďalej, čo sme skúmali a ukázalo sa, že toto je veľká výzva a budeme pravdepodobne pokračovať v tomto výskume aj s inými robotickými platformami, je
takzvaná čitateľnosť pohybu. Ak chceme mať robota, ktorý je v našom bežnom prostredí, chceme očakávať, že to, čo robí, dáva zmysel. Že napríklad, keď ide uchopiť nejaký predmet, tak ho nebude uchopovať tak, že si pôjde rukou poza hlavu, ale že pôjde po nejakej trajektórii a ideálne, aby to pre človeka bolo čo najprivetivejšie, ide po balistickej trajektórii tak, ako by išiel iný človek. Pretože toto zase z výskumu, bohužiaľ čas mi nedovolí vysvetliť úplne všetko, ale z výskumu sa ukazuje, že ľudia majú teda iné stratégie a hlavne, neviem, či to je zjavné alebo nie, ale ľudské telo je úžasný stroj. V porovnaní s akýmkoľvek robotom zatiaľ nie sú presne ruka, rotačný klb, áno, prsty, palec. Toto je veľmi ťažké urobiť s robotom, aby vôbec trošku pripomínal ten pohyb. Čiže tomuto sme sa venovali, ale potom sme zároveň aj sledovali, akým spôsobom vníma ten robotov pohyb, teda ten pohyb toho robota, akým spôsobom vníma človek a akým spôsobom zase vníma aj iné signály. Čiže tuto vidíte, že nejaké rôzne typy tých pohybov a tuto vidíte náš experiment, pri ktorom ten robot sa buď pozeral na nejaký bod, ktorý ide ťuknúť na tom veľkom tablete, čo má pred sebou, alebo sa nepozeral a urobil ten pohyb, ale nie celý. V tomto prípade vidíme situáciu, kde urobí 80% toho pohybu a človek musí na tom tablete ukázať, že kam ten robot smeruje s tým prštekom. No a ukázalo sa, že ono je to zase záver zjavný, ale veľmi dôležitý pre ďalší výskum. Ak sa ten robot pozerá a zároveň tam ukazuje, tak je to prirodzené a tým pádom tie ľudia majú markantne lepšie výsledky v tejto situácii. Pokiaľ sa ten robot pozerá preč, nepomôže, že ten človek urobí, že ten robot pred tým človekom urobí ten pohyb. Ten odhad toho, kam tým prstom smeruje, bude horší. Dokonca horší, ako keď sa tam len pozerá. To bolo také celkom zaujímavé zistenie. V spolupráci s IIT v Taliansku sme robili automatické zisťovanie, detekovanie, kto sa s kým rozpráva. Tu máme nejakú triadickú komunikáciu. Tie dve dámy sa rozprávajú, robot ich sleduje, naučil sa sledovať, prenášať pozornosť z jednej na druhú, pochopiť, kto komu čo hovorí a zároveň dokonca vďaka týmto našim systémom založeným na umelých neurónových sieťach vie pochopiť, že obidve preniesli pozornosť na ďalšieho človeka, ktorý prišiel do miestnosti. To je niečo úžasné. To je niečo, čo potrebujeme vyvíjať ďalej. Aj ten náš Nikorobot je do určitej miery vedomý tých ľudí, ktorých má v miestnosti. Človek príde, on sa na ňo pozrie, pozdraví. Tu bolo veľmi zaujímavé, že vlastne naši kolegovia, ktorí boli vtedy ešte doktoranti, Iveta Bečková a Števo Pocoš, sa dali dokopy s ľuďmi na IIT, aj vďaka tomu, že tam boli na stáži a zároveň z toho urobili takýto pekný výskum. Pracovali na tých neurónových sieťach, ktoré vylepšili a v podstate tiež napomohli tomu, aby bol takýto výskum lepší. Tu mám zase ďalší príklad, tentokrát týmto ilustrujeme tú našu kognitívnu robotiku, čiže samotný ten dizajn tých robotov. Tento náš Nikorobot má štvorprstovú ruku, nemá až tak veľa klbov, až tak veľa stupňov voľnosti. To znamená, že pracovať s tým je pomerne obmedzené, on nemôže dočiahnuť kamkoľvek, ale ak mu položíme predmet do jeho osobného priestoru, vďaka umelej inteligencii vie zamerať svoju pozornosť na rôzny z objektov. Napríklad tuto vidíte, že vie zistiť, že je to kačica, je to banán, je to cibula, je to rajčina. Áno, on toto nazýva rajčinou, pretože tými rukami on bohužiaľ nemôže uchopovať pevné predmety. Šmyknú sa, nejde to, ale s tými ďalšími robotmi už samozrejme smerujeme oveľa ďalej. Zároveň teda
áno, pozrie sa, vyberie si nejaký objekt svojho záujmu, uchopí ho a vie s ním ďalej pracovať. Toto je rozpracovaná diplomová práca, ktorá práve končí. To sme teda ešte neopublikovali, ale budeme to riešiť potom, keď ten študent odovzdá. Čoskoro, dúfam. Riešili sme taký tiež veľmi zaujímavý problém. Keď chceme robota, ktorý sa bude nejakým spôsobom správať k človeku, tak by mal rozumieť emóciám. Mal by ich vedieť čítať z tvári. Lenže ono sa to nezdá, ale práca s dátami je citlivá záležitosť. Čiže nájsť dáta, ktoré použijeme na trénovanie neurónových sietí, lebo neurónové siete sú teda veľmi pážravé v tomto ohľade, nie je také ľahké. Takže v podstate celá diplomová práca tvorby systému rozoznávania emócií pre robota sa venovala teda nielen tomu, ako to osadíme do toho robota a že ten robot sa bude potom naspäť nejakým spôsobom tváriť na človeka alebo sa mu prispôsobovať v konverzácii, ale tomu, akým spôsobom získame alebo aké techniky použijeme, aby sme prekonali problém s dátami, pretože voľne dostupné dáta obsahujú 50% šťastných ľudí a potom zvyšná polovička tých dát sú tie rôzne iné emócie, ktoré chceme rozoznávať. Smutný, nahnevaný, ono sa to nezdá, ale skúste si to predstaviť. Ten šťastný človek sa rozlišuje tak veľmi ľahko. Dokonca aj keď nemáme len obmedzený dataset. A ešte teda tým pádom sme teda bojovali s tým, že keď je niekto napríklad... Tuto je to veľmi zle vidno, za to sa ospravedlňujem, ale ja vám to prečítam, aj tak je to tam po anglicky. Na tej ľavej strane to dieťatko je v datasete označené ako nahnevané. Neurónová sieť si myslí, že sa bojí. Ja by som si to možno tiež myslela, čiže aj tuto bojujeme s niečím. Tento pán je vraj neutrálny, akože nemá nejakú výraznú emóciu. Neurónová sieť si myslí, že je prekvapený. Tiež by to mohlo sedieť. Čo sme teda začali vyvíjať je, že keď máme málo dát, ktoré sú síce dobré, ale nie sú dobre zastúpené v tom datasete, tak sa nám tie neurónové siete mýlia. Presne na tom, čoho tam je málo. Tak sme vymysleli techniku, že im pridáme nejaké atribúty, napríklad okuliare, vlasy, zmeníme im farbu vlasov, zmeníme im okuliare, zmeníme im, dokonca sa dá robiť aj, že ženská tvár z mužskej a tak ďalej. A týmto spôsobom zachovávame tú pôvodnú emóciu, ale získavame viac dát. A celkovo vylepšujeme performance, čiže úspešnosť tých neurónových sietí. Pardon, ja nie som moc zvyknutá prednášať v slovenčine, takže občas mi vypadávajú slova. Tuto mám ešte jeden príklad a toto je príklad výskumu, ktorému sa ja konkrétne venujem už od svojej dizertačnej práce. A to sú tzv. Zrkadlové alebo zrkadliace neuróny. V mozgu máme aparát, ktorý nám umožňuje porozumieť tomu, čo vidíme. Konkrétne tie bunky sa nachádzajú v motorickej kôre, ale zároveň vidíme, že pracujú, sú aktívne aj vtedy, keď človek pohyb len pozoruje. Teda konkrétne oni boli nájdené u makakov, u opíc, náhodou, tým, že sledovali vlastnosti týchto konkrétnych buniek v mozgu makaka. Neskôr sa ukázalo, že sú aj u ľudí. A preto sa volajú zrkadlové, pretože oni zrkadlia, čo človek pozoruje. Či už je to pohyb, môže to byť pohyb, ktorý pozorujeme, môže to byť dokonca aj emócia, zase lokalizovaná v inej časti mozgu. My sme sa teda sústredili na tento pohyb a povedali sme si, že OK, keď chceme, aby robot rozumel a naozaj rozumel, nie že mu to prednastavíme, ale naozaj rozumel tomu, čo človek robí, tak ho opatríme takýmto systémom zrkadlových neurónov. A na tomto výskume v podstate robím doteraz. Je tam čo robiť. Začali sme s tým, že sme natrénovali robota, aby robil 3 druhy nejakých úchopov, teda nejakého konkrétneho typu akcie. A nehali sme ho
byť pozorovaným druhým robotom z rôznych uhlov pohľadu. A toto je vedecky zaujímavé a interdisciplinárne, nie len z pohľadu kognitívnej robotiky, ale aj z pohľadu neurovedy a kognitívnej vedy. Pretože tento samotný problém toho, ako my si premieňame to, čo pozorujeme do našej perspektívy, môže byť práve riešený týmito zrkadlovými neurónmi, ktoré reagujú rovnako, či už pozerám na seba a teda pritom aj ten pohyb vykonávam, ale či už toho človeka vidím z boku, spredu alebo z nejakého iného uhla. Pokračovali sme v tomto výskume aj s týmto našim Nico-robotom a pokračujeme ďalej. Túto konkrétne máme príklad toho, ako jeden Nico pozoruje druhého Nika v simulátore. Dám takú poznámočku na okraj, neviem, či ste vedeli. Roboty musíme trénovať v simulátore, pretože ak ich chceme trénovať v tej fyzickej podobe, tak sa nám pokazia. Nedá sa. Hej, pretože ten robot má reálne ako to trenie, ktoré vyvíjajú motory neustále, opotrebováva tie motory, robot sa vám prehreje a tak ďalej. Možno hovorím niečo triviálne, ale myslím, že je dôležité to podotknúť vzhľadom na ten simulátor. Čo je dôležité pri tých simulátoroch je, že teda ten robot má veľa možností robiť aj veci, ktoré by ho teoreticky mohli poškodiť, ale neublížia mu, pretože je simulovaný a potom vieme tie znalosti z toho simulátora preložiť do tej fyzickej robotickej platformy a používať. Čo je jeden druh výskumu, ktorý tu nemám spomenutý, lebo je zatiaľ taký neúplne rozvinutý, je, že my vieme do tej simulačnej situácie dostať aj človeka, keď ho dáme do virtuálnej reality. A tým pádom môže človek a robot bezpečne interagovať v rámci tej virtuálnej reality a neublíži ani človek robotu, ani robot človeku. Toto je niečo, čo teda tiež rozvíjame ako jeden z našich výskumných smerov. Jeden z ďalších výskumov, ktorý tiež je, akože teraz už hovorím tie svoje, je tiež veľmi, veľmi zaujímavý. Zase použili sme nejakého kognitívneho, čiže malého humanoidného robota a konkrétne takého, ktorý má dotyk. Má implementované to, že cíti dotyk, vie sa sám seba dotýkať. A tým, že sa vie sám seba dotýkať, tak to, čo sme teda konkrétne robili v tomto výskume, zase kognitívna robotika, čiže to je späté aj s tou ľudskou kogníciou, tak sme u tohto robota modelovali to, čo sa deje u detí. Už v lone sa dieťa pochytáva samé a zisťuje, kde sa dotklo a koreluje si to, čo robí tou rukou a to, kde to cíti. A toto sa potom ako schopnosť vyvíja postupne u tých detičiek a v nejakom 7. mesiaci, neviem, poviem presne, zhruba v 6. 7. mesiaci už vie zareagovať dotykom na stimuláciu. No a kolega Matej Hoffman z Prahy toto teda študoval najprv na tých detičkách a potom to začal implementovať na tých robotoch a my sme s ním mali tento pekný výskum, kde zase sme postavili nejakú modulárnu neurálnu architektúru, ktorá bola biologicky inšpirovaná na to, aby sme teda tomu robotovi toho robota naučili, ako sa sám seba dotýkať a umožnili mu budovať si schému vlastného tela. Porozumieť tomu, kde má telo, porozumieť, ako to telo vyzerá. Tu sú nejaké výsledky z toho, to myslím, že už nebudem komentovať. A mám tu asi jeden z posledných bodov, ktorý je tiež nejaký môj osobný a môj obľúbený výskum. Toto je ako moje druhé dieťa. Je to bioinšpirovaná neurónová sieť, ktorá je unikátna vzhľadom na to, čo je celkovo na vedeckom poli zatiaľ preskúmané, má nejaké unikátne vlastnosti a to, akým spôsobom je vystavaná, je úplne iné ako tie neurónové siete, ktoré sa používajú v tom hlbokom učení teraz všade. Nie je to, povedzme, extra efektívne, ale zároveň to má nejaké veľmi zaujímavé vlastnosti. A to, na čo sme teda prišli, je, že keď
zapojíme neurónovú sieť tak, že sa na všetko bude pozerať tým spôsobom, ktorý je inšpirovaný našou kogníciou, tak získame nejaké zaujímavé vlastnosti, ktoré sme nečakali, alebo ktoré by človek nečakal, že to bude tá neurónová sieť robiť. A to je napríklad schopnosť predstavovať si. Tuto vidíme na obrázku tieto číselka sú číselka, ktoré si robot predstavuje, keď mu povieme, ako vyzerá napríklad jednotka, dvojka, trojka. A sú to jeho vlastné osobné predstavy. Nie je to priemer z tých dát, ktoré sa učil. A naučil sa vytvárať si tieto predstavy nie tým, že sme mu povedali, nauč sa predstavovať si, ale tým, že sa učil niečo iné, že sa učil pomenovávať tie konkrétne obrázky nejakých písaných číslic. A to, že máme takýto model, nám umožňuje zapájať ho aj v tých kognitívno-robotických aplikáciách, ktoré už som ukázala, či už v tých mirror neurónoch alebo v tej body schéme, tak, že vlastne umožňuje aj tým robotom si predstavovať to, čo už zažili a to, čo sa učili. Čiže je to taký iný prístup k tomu, ako vytvárať umelú inteligenciu. Zakončím túto prezentáciu tým, čo máme ako výhľady do budúcnosti, čomu sa budeme venovať, alebo čomu sa práve venujeme v našej výskumnej skupine. Či už nejaké komplexné pohyby robota, obojručná manipulácia, orientácia v priestore, komunikácia s ľuďmi, aj to, že ten robot vie pochopiť, že OK, teraz je na rade človek, niečo urobí a teraz som na rade ja, mám niečo urobiť. Až do tejto úrovne. Komplexné zhodnotenie vizuálnej scény a integrácia pohybu a videnia. Správanie sa, ktoré bude sledovať aj nejaké úlohy, uvedomenie si toho, že ten robot tú úlohu urobil a že je s tým spokojný, povedzme. A tiež aj vnímanie kontextu, v ktorom sa ten robot nachádza, či už verbálneho, ale aj neverbálneho a porozumenie emóciám. Ja vám ďakujem za pozornosť. No, tak, v tej Trnave sme otvorili tému Terminátora a hneď sme spokojnejší, keď už vieme, že si vedia roboty predstavovať a vnímať kontext a situáciu. No v každom prípade teraz otvárame diskusiu, či už formou slajda, ale pokojne sa môžete aj prihlásiť a otázku položiť osobne. Myslím si, že vzhľadom na to, čo sme v tejto chvíli počuli a mali možnosť vidieť v rámci výskumu, tak nás čaká plodná diskusia. Tak, a už aj rovno máme prvú otázku. Poďme na to. Ak vývoj AI robota prirovnáme k dospievaniu od embria po vysokú školu, nemal by sa robot časom osamostatniť a príkazy kriticky hodnotiť namiesto slepej detskej dôvery? Určite, ale zatiaľ tam nie sme. Zatiaľ ešte nie sme ani na základke. Jasné, ale ja si myslím, že vzhľadom na kritické myslenie aj nás živých máme dlhú cestu pred sebou, aj roboty, aj my. No, ale čo sa týka tej predstavovosti, kým nám pribude ďalšia otázka, mňa to zaujíma, veď to je niečo, čo sa dá napríklad použiť určite aj v medicíne pri slepých, teda nevidomých ľuďoch. Je možné, že to príde až teda tam, že tá umelá inteligencia bude vedieť v rámci nahradiť v úvodzovkách predstavivosť alebo vnímanie ľudských očí a človeka? Popravde by som nechcela hovoriť niečo, čo neviem urobiť. Ja len robím základný výskum, ktorý k tomu môže smerovať. Takže budem diplomaticky odpovedať. Môže, ale neviem kedy. Dobre, to bola diplomatická odpoveď a teda sú to úžasné veci. Poďme sa teda venovať ďalším otázkam vás. Len pokojne aj osobne. Zdvihneme ruku a môžeme sa spýtať aj takto. Možno to bude aj osobnejšie a vieme to hneď aj rozvinúť tú otázku, pokiaľ by nebola zodpovedaná úplne. Všetci sú hladní? Dobre. Idem ku vám, aby počuli aj ostatní. Nech sa páči. To není môj odbor, takže dúfam, že otázka není moc blbá. Ale teraz niečo, čo môj odbor je. Ja v digitálne dvojčka, vytvorím od niečoho, čeho fyzické schopnosti viem. I pre mňa už není problém simulovať v virtuálnom svietu všetko a na 100% preniesť to v reálny svet.
preto všetky fyzické schopnosti a interakcie poznám. Inak neby som vytvoril grafovú databázu, ktorá môže simulovať fyzickú realitu. Prečo je to u vás tak ťažké? Povedzme napríklad, že ešte pár vecí. Povedzme, že robot nemusí držať rovnováhu i povedzme, že nepotrebuje tak niečo náročne ako ruku. Nepotrebuje palček. No a toto je presne toto vám presne veľmi jednoducho odpoviem. Konkrétne, čo sa týka tohto nášho robota, s ktorým sme doteraz pracovali, máme obmedzené zdroje a tá samotná platforma, a poviem vám to rovno, naozaj nefunguje až tak a my sme venovali tomu obrovské úsilie, aby sme mali ten sim to real takzvaný, hej, a mali tu funkčné spojenie medzi tým digitálnym nikom a tým fyzickým nikom, ale stále tým, že vlastne ten robot má pomerne málo motorov a my sme sa teda naozaj chceli venovať, to je náš akože dlhodobý výskumný cieľ už, ja neviem, 15 rokov, že človek s robotom interaguje v tom osobnom priestore a niečo rukami spolu robia, lebo je to dôležité. A bohužiaľ ten robot v simulátore funguje perfektne a potom zrazu prídete k nemu a on, akože prvá skúsenosť bola, že dobre, že tá ruka sa začne hýbať, ale ten motor je ťažký a divergujete a tá delta sa nabaľuje. Proste zväčšuje. Že tým pádom akože ide o tú platformu. Keď teraz robíme s tými, sme začali robiť tie Unity, sme dostali z takého jedného nedávneho grantu, čiže sme s tým začali robiť. Tam verím, že s tým Unity robotom, ktorý už má premakanejšiu tú mechaniku, bude ten Sim2Real lepší. No. Dúfam, že som zodpovedala. Vy nie ste boli schopní predpovedať aj delta? No my sme to bohužiaľ, pri tomto konkrétnom robotovi to nešlo. Ja vám to možno, že lepšie vám to s kolegami vysvetlíme akože osobne takéto technické veci, lebo to by som to akože dlho vysvetľovala. Už tu na mňa žmúrkajú kolegovia, čo chápu, že keď tak sa za nami zastavte, my sme tu celá skupina a porozprávame sa o tom takto, lebo tam je strašne veľa tých technických, takých akože praktických technických problémov, nekonceptuálnych. Dobre, ale presne to vlastne Kristína aj pomenovala, že o tom je aj potom samotná obedová prestávka a ďalšie coffee breaky, že sa môžete porozprávať aj osobne. Poďme na ďalšie otázky. Je aj niečo ako animal-based robotics, teda keď robot na úrovni dieťaťa je jednoduchší ako ten dospelácky, či by ten robot na úrovni zvieraťa nemal byť ešte jednoduchší? Je a ja by som si dokonca nedovolila tvrdiť, že zviera je jednoduchšie ako robot. Ako naše ponímanie inteligencie je strašne humanocentrické, ale aj zvieratá majú inteligenciu. To, že sa s nimi nevieme rozprávať, neznamená, že ju nemajú. Záleží potom samozrejme, že aké. Ale konkrétne k tejto otázke existujú ešte predtým, než sa robili tieto malé humanoidné roboty, tak boli také, že psíky, tie sa doteraz používajú, potom menej detailné, malinké humanoidy. Tie psíky sa dokonca používajú v terapeutických prípadoch. Napríklad, keď sú deti, ktoré sú že v nemocnici dlho v izolácii, tak úžasné výsledky sú, keď im tam môžu poslať aspoň toho robotického psíka, čo sa s nimi hrá. Aj napríklad deti na spektre lepšie inklinujú k robotom a potom sa dajú lepšie skúmať. A o tom by som teda zase vedela rozprávať strašne dlho, ale robí sa aj takáto robotika a robí sa aj takzvaná robotika, ktorá je, že keďže materiálová inteligencia, povedzme, tak to môžeme nazvať, že roboty nejakým spôsobom napodobňujú inteligentné technológie z prírody. Existuje napríklad robot, ktorý je ako chobotničie rameno a využíva princípy toho chobotničieho ramena na to, aby mal nejaké vlastnosti, čiže do neho pustia prúd a to rameno sa vystrie. A ináč je voľné a pracuje s tou vodou. Sú roboty, ktoré pracujú s gravitáciou, sú roboty, ktoré napodobňujú myši, sú roboty, ktoré napodobňujú hmyz. Je toho strašne veľa. To by som tu musela mať ďalšiu prednášku. No, veď čaká nás ešte rok tohto projektu, tak možno, že nie sme ani ďaleko od pravdy. Poďme sa spýtať ďalšiu otázku. Asi ako ďaleko sme podľa vás od umelého AI človeka, respektíve robota s vlastným vedomím? Vedomie opäť je veľmi ťažká otázka z pohľadu kognitívnej vedy, pretože jak ja viem, že vy máte vedomie?
Máte vedomie? To sa ma pýtate? No tak... Ja môžem- Hádam aspoň nejaké náznaky, ale rozumiem. Ja môžem usúdiť, že máte vedomie. Ja môžem usúdiť, že ľudia v tejto miestnosti majú vedomie. Ja môžem uvažovať sama o svojom vedomí. Ja sa môžem snažiť robiť robota s umelým vedomím, ale tam už ideme do tej otázky tej etiky. Snažíme sa urobiť to, aby ten robot mal nejaké samouvedomenie. Na to, aby ten robot v rámci svojho života, a k tomu v podstate nejakým spôsobom smerujeme, aby sa ten robot neučil len tak, že raz ho nakrmíme nejakými datami a potom robí to, čo má, ale spoznával počas celého života. Tak tam ešte nie sme, to ešte potrvá, pretože na to potrebujeme nové algoritmy, nové metódy umelej inteligencie. Aby sa tá umelá inteligencia učila z tej interakcie s tým prostredím a interakcie s ľuďmi dlhodobo. A na to tiež vyvíjame metódy, teda konkrétne nejaké tie dielčie súčasti, nové umelé neurónové siete. A verím teda tomu, že ak chceme docieliť, aby ten robot mal uvedomenie, alebo povedzme nejaký druh vedomia, tak potrebujeme zabezpečiť to, aby mohol sa učiť na tejto dlhodobej škále. Aby mohol existovať. Aj tak by potom asi bola otázka, že čo by bol prvý prejav toho vedomia, že kedy by ste si povedali, že aha, toto je ono. Na to máme aj z kognitívnej vedy nejaké klasické technológie, teda postupy, hej? Nakreslite si bodku na čelo, pozrite sa do zrkadla. Hej? Mačka sa vie rozoznať v zrkadle. Opica sa vie rozoznať v zrkadle, to urobili s tou bodkou. Aj s deťmi, s detičkami od určitého veku to takto funguje. Čiže tým pádom vieme vymyslieť nejakú robotickú verziu tohto. Okay. Potom zároveň akože zaujímavý koncept v robotike, ak ste ešte nepočuli, je tzv. Turingov test. Testujeme, že či robot vie oklamať človeka, že nie je robot. OK. To pripomína jednu knižku od Isaaca Asimova. No, ale tam to skončilo tak, ako to nám neskončí. Poďme sa venovať, no tú otázku, tá váha motora sa nedá simulovať, to sme tú tému otvorili, tej delty, porozprávate sa pri obede. Dá sa, skúšali sme a toto naozaj, akože skúste sa na nami zastaviť bližšie, že to si môžeme potom vysvetliť konkrétnejšie, alebo vám viem dať kontakt na kolegov, ktorí sa tomuto venujú, lebo ja teda akože, ja nie som robotička, hej, ja som informatička, v podstate kognitívna vedkyňa, čiže ja úplne všetko neviem z tohto, priznávam. Ale povedali sme si, sú tu kolegovia, je možnosť pokecať pri kávičke. Posledná otázka, nebude vo virtuálnej realite chýbať kontakt s fyzickým telom robota a dá sa vytvoriť nejaká haptická odozva pre človeka? Dá a pracujeme aj na tom. OK. Tak dobre, smerujeme milovými krokmi. Výborný, ďakujem veľmi pekne. Myslím, že budem hovoriť za nás všetkých, že ďakujeme za skvelú a reprezentatívnu prácu, a nielen pre nás, ale aj pre celé Slovensko a slovenskú vedu. Odkážte aj kolegom, že ďakujeme veľmi pekne a budeme držať palce v ďalšom vývoji a výskume a tešíme sa, kam to teda až povedie a kam sa až dostaneme. Tak ďakujeme veľmi pekne, dámy páni. Ďakujem krásne. Ešte raz, Kristína Malinovská, Fakulta matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského.